Dobre, čiže čauky, tu je Pápež kamarát a vítajte pri mojom ďalšom takomto Touristic Vlogs. Musím pozerať, či nám nejde autobus. Práve sme na zastávke Tesco džungľa, je tu zase so mnou pán Domino. Takto si vás tu položím, aby som to nedrncal. No a práve sme na takom tu mostíku, dá sa povedať. A musel som si dať tak šiltovku, lebo by ste ma nevideli, lebo slnko svieti presne tak. A tak, to je jedno proste. Dnešná túra mala byť opekačka, ale nevyšlo to. A ide? Počkaj, nejde nič. Ja sa bám. Ide. Ne, už som sa zľakol. No a my pôjdeme kde? 52 odtiaľto. Ťahanoviec. Poď do... Nie 52, 25, sakra! Vidíme sa tam, čaute! Dobre, čiže sme zase znova späť a zase znova nám tu svieti slnko z tejto strany. A práve mám položenú kameru na kameni a sme už na sídlisku Ťahanovce, čiže Cahanohavice, ne? No a tam sú naši, ako vidíte, tam za kopcom. Ešte čakáme na vedúceho, hej, presne. Ty som si všimol. Tam sú pekné grafite pekný, tam je. A zase vás tu položím. Sakra. Však teraz tá kamera je veľká. Dobre, výborne. Perfektne. Vidno nás oboch, hej. A na budúce príďte aj vy, vás pozývam na opekačku hromadnú veľkú opekačku. Ešte neviem kde, ale potom to asi na konci poviem. Už doma. No a ty čo? Chceš niečo povedať milým tvojim divákom? Sa trošku odstúpim. No. No, tak no. Vedúci zatiaľ tu nie je. A my sa ideme trošku prebehnúť po kopcoch, aspoň ja. Kameruješ ma? Počkaj sekundu, ja iba prehodím kameru. Dobre, čiže ja som späť. Víš, tu je more. Na rokom som skočila, ale nevypínaj ešte. Sakra. Na rokom som skočila, ale noha ma boli. Wow. Dobre. A tu sú meskáči. Pleskači. Dobre. Zase to odzumujem. No a ja vám idem ukázať toto krásne prostredie tu. Tu máte bloky. Tu môžete vidieť tie grafity, presne aj školu. Pod školou sú grafity, ale pekné sú. Dobre. Tu máte... Dobre, tu máte tie grafity, ako vidíte. PSSXTA. Jak by nič to bolo na Slovensku? No. A tu, podľa mňa, tam sú ďalší meskáči. Nie, to je iba biela škoda. Tu, keby sme si zobrali bajky, si koniec. Však tu more, čo by bolo? Vám to ukážem z vrchu. Neviem, či budete vidieť tie kopce. Tu sme my, ako vidíte. A takto. Dobre, čiže potom sa vidíme zase znova. Zatiaľ.
sme späť. Ja mám tu, aha, dobre, to bol hlas. A sme späť. A tu je aj Domino. Domino! Dobre, stretili sme ich. Konečne. A sakra. Nie, idú. Dobre. Môžeme ísť. A mám tu môj profi nožík. Sakra. Dobre, tu je pozor. Dobre, a my sa vidíme zase potom asi všetko. Chceš s nimi rozprávať? No, hej. Dobre. Tak čaute. Dobre, čiže my sme späť a so snehuľkami. Tu svieti svetlo presne so snehuľkami. Výhuľkami. Presne aj to. A zase nám tu svieti to zaondete slnko, že? A my si trošku tak sme si odbehli od skupinky, lebo oni tam sedia, kam si vás položím. Počkaj, zavesím vás na strom. OK, dobre, tak ja som vás zavesil na strom, ja dám Domino a vy ste na strome. Neste. Neviem, kde si vás môžem povesiť. Kde si vás môžem povesiť? Môžete mi povedať, kde si vás môžem povesiť? No, výborne. Tu si vás môžem povesiť. Nevadí, no. Tak budete sa nám pozerať. Tu, no. Dobre, aspoň nie, no. Lebo Domino tak kde zdrhol. Tak dobre, ja si vás zoberiem k sebe naspäť. Naspäť k sebe a zas ideme hľadať. No a... Až to lietalo, no. No a teraz pozri. Až to mám vo vlasoch. Vidíš, ani to nepuklo. Vidíš? Podľaj, kameruj. Takto musíš. Dí. Dí more, jak to lieta. Vidíš? Až mne vo vlasoch to je. Tu máš. Dobre, môžeme ísť. Dobre, tak ešte tu. Trošku nabok, choď. Nechcem, že by sa mi poškodil. Ukáž to tu. Tu máš. Fuj, sakra, prach. Fuj. Ale si videl, jak som to vytrhol zo zeme? More. Ešte tu. A prepáčte, zabudol som urobiť toto, čiže robil som sa teraz. Čiže noob prichádza. Ani to nepolámal. Iba trošku špic. No, ťahaj. To je moja taktika. Dobre, tak vidíme sa potom. Zatiaľ. Dobre, ale my sme späť a sme tu zase znova. Je tu aj Domino s palicou. Ja ti budem volať Domino s palicou. Ako vidíte, zase nám tu svieti pekné slniečko, ktoré by som najradšej odstrelil, ale Videli sme srnčičku. presne, srnčičku sme videli. Aj tyčinku. Aj tyčinku, áno. On mal na raňajky tyčinku, áno. A práve ideme tak po lese. Dobre. A vidíme sa asi potom znova. Zatiaľ. Dobre, čiže sme späť a Tornádu 5 kilometre. Dobre, radšej nebudeme spievať. Dobre, čiže sme tu v takomto kráteri.
Na peričku, kde sa budem stavať domy. Hej, presne, kde sa bude stavať domis. A domis sa bude stavať tu. Bude sa stavať presne tu na tomto mieste, kde je palica. A tak no. Dobre, a my sa vidíme asi až potom. Možno Až asi vo vlaku. koniec. Hej, až vo vlaku, čiže čaute. Dobre, čiže sme späť, aspoň ja. A už sedíme vo vlaku. Práve som išiel upravovať video. Čiže chcel by som sa s vami rozlúčiť. Dovidenia. Dobre, čiže chcel by som sa s vami rozlúčiť. Keď sa vám toto video páčilo, hoďte like. Keď nie, tak nie. Lajkujte, komentujte, odoberajte, zdieľajte a vidíme sa pri ďalších dieloch z turistiky. Čaute!